Všetky vás zo srdiečka pozývam 19.7. Zapíšte si to do kalendára. Oficiálne spúšťam tento deň predaj parfumu Ikony, ktorý sa nikde inde nedá kúpiť. Čiže aj vy, ktoré ste moje sledovateľky, viem, že ste z iného mesta, tak máte jedinečnú príležitosť prísť sem do mojej milovanej Markízy v Banskej Bystrici na Hornej ulici. Budeme tu od 10.00 do 18.00. Máte príležitosť ma už konečne vidieť naživo, kúpiť si parfém, budeme sa tu fotiť. Ja vám ho potom krásne zabalím do takejto taštičky a ešte dostanete úžasný darček, ktorý som kúpila pre vás k tomu parfému. Takže deťáčiky moje, teším sa na vás 19.7. v Markíze na Hornej ulici v Banskej Bystrici od 10.00 do 18.00. Bude to super jazda.